ta trojahand, ja budešine sedžala. A ja som tam bol jenečky môj bol, to mi sa šo začinilo. A to sa ja videl, že s tými, ja Roman, že nedževiem to. A to nie sú lojálne boli. A ten v okomiku, to s takými ľuďmi, ja nie som mohol mať, že děláč. A ten insolvencu od konzuma, to je bežalo centrálne, also Zookonsum, ja v insolvence bol. A to rozpušteno, ja bolo regionálne, to reka, tu okresné konzum v Kamensku sedžal a tam sú sa tie objekty předávali, rozdělili. Tak to běžalo. A s těmi jsem já po jednač mohl.